Predstavte si bývanie v ploskom, v nádhernom zelenom údolí, kde vás čaká dom, ktorý má skutočne všetko. Na prízemí objavíte moderný otvorený priestor, obývačku spojenú s kuchyňou a jedálňou, ideálne pre rodinný život aj spoločné chvíle. Nechýbajú 2 samostatné izby, kúpeľňa s vaňou a bonus v podobe fitness a wellness miestnosti. Miesto na oddych aj aktívny život pod jednou strechou. Druhé podlažie vás prekvapí veľkou obývačkou s kuchyňou a 8 izbami, každá so sociálnym zariadením. 4 sú už dokončené, ďalšie 4 si môžete prispôsobiť podľa vlastných predstav. Či už pre hostí, rodinu alebo podnikanie. A vonku? Bazén, ktorý čaká len na posledné úpravy a praktický sklad na nárady. Ak hľadáte dom, ktorý vám dá priestor, možnosti a víziu do budúcnosti, toto je on. Zavolajte mi a príďte sa presvedčiť osobne.